Čaute motorradeci, pozdravujem vás tuto z Budapešti. Harley tu teraz oslavuje 120. výročie svojho založenia. Pred 120 rokmi, v roku 1903, v Milwaukee v Amerike bola založená značka Harley Davidson a tuto za mnou sú najčerstvejšie novinky z ich dielne. Sú to CVOčkové Street Glide a Road Glide. Obidve sa odvalujú na vypletaných kolesách a majú čisto digitálne TFT-čkové prístrojovky. Nie je tam ani jeden analog na celej prístrojovke. Je to niečo neuveriteľné, čo sme boli zvyknutí z Electra napríklad, alebo z Road Glide. Dva bodíky dole na redách, alebo 4 bodíky takto hore. To tam už teraz nie je. Je tam jedna veľká TFT-čková prístrojovka. A kopec ďalších noviniek, napríklad už len čo sa týka svetlometu alebo ďalšie elektroniky, je to niečo neuveriteľné, ako sa Harley do tohto oprel. Dúfam, že ich dostaneme aj na riadny test a boli to teda už len z tohoto, ako som si to tu otestoval, takto staticky teraz tu, je to niečo wow, z harlejackého pohľadu je to obrovský skok. A to, že Harley predstavil obe revolučné novinky rovno v najvyšších verziách CVO, im dodáva ešte väčšiu pompéznosť. Iba pripomeniem, že verzie CVO vždy vznikali z už existujúcich modelov a to, že teraz máme pred sebou dve nové CVO z úplných noviniek, iba zvýrazňuje ich dôležitosť. Motor má teraz zdvihový objem 121 palcov kubických, čo je takmer rovné 2 litre a hodnotu krútiaceho momentu síce ešte nepoznáme, ale vieme si domyslieť, že je doslova dýchberúca. Okrem veľkej 12-palcovej dotykovej TFT prístrojovky tu nájdeme aj brzdové komponenty Brembo a náklonovú elektroniku či voliteľné režimy motora. Ako som už spomínal, kolesá sú vypletané, ale rafik je pritom odlievaný, čo je naozaj zaujímavá kombinácia a som si istý, že novú Road Glide a Street Glide na cestách neprehliadne vôbec nikto, pretože popri nezvyčajnom dizajne prednej masky majú doslova najvýraznejšie svietenie zo všetkých Harleyov. Na showroomy by sa mali novinky dostať v auguste tohto roka a ak si robíš záľusk napríklad na novú Road Glide, jej cena je cez 50 000 eur. Značke Harley Davidson ďakujeme za to, že nás do Budapešti pozvala a prajeme všetko najlepšie k 120. narodeninám. Nedá mi nepoďakovať aj za jej masívny príspevok do globálneho motocyklového sveta, veď táto značka ovplyvňuje doslova celé generácie motorkárov. Veď kto iný sa môže pochváliť zažitým kultovým motom ako toto nie je motorka, toto je Harley. Páni v Milwaukee, držte sa a tešíme sa na ďalšie novinky. Ešte trošku žúrovať a pozrieť si aj zo pár detailov na tých CVOčkách. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čau, čau!